Vytvoríme si galaxiu. Galaxia sa bude skladať z krúžnic, ktoré budú predstavať obežné dráhy, potom z planét a zo Slnka. Tak poďme prvé na krúžnice. Zoberieme si nástroj na vytvorenie kruhu, dáme si vytvoriť celý kruh, zoberieme výplň preč, nakreslíme si nejakú krúžnicu alebo elipsu. Ak je hrubá čiara, vieme si hrúbku nastaviť. Ďalšiu krúžnicu urobíme duplikátom tejto krúžnice, čiže vytvorím si duplikát. Môžem zmenšiť. Keď kliknem ešte raz, môžem krúžnicu otočiť a umiestním si ju kam chcem. Urobím ďalší duplikát. Môžem druhú krúžnicu otočiť, zmenšiť a takto vytvorím všetkých 5 krúžnic. Môžem samozrejme použiť aj klávesovú skratku CTRL-C, CTRL-V, komu je ako lepšie. Ak máme vytvorené obežné dráhy a sme s tým spokojní, môžeme vytvárať Slnko. Slnko je hviezda, ktorá má veľa cípov, takže zoberieme si nástroj N-uholník, prepneme si na hviezdu, vytvoríme hviezdu, toľko cípov, koľko chceme. 40, 30 cípa hviezda. Ak sa nám nedarí, tak pri hviezde vieme nastaviť koeficient lúčov a to buď vieme nastaviť zadaním údaja, alebo vieme chytiť tento kosoštvorec a vieme ho posúvať k stredu alebo od stredu. Ak máme nastavený taký útvar, aký chceme, alebo takáto žltá, môžeme ho zmenšiť, ak by bolo príliš veľké, a umiestnime ho do našej galaxie. Ideme vytvárať planetky. Planetka je kruh, rovnomerný kruh, alebo pravidelný, takže nastavíme veľkosť. Uzamkneme kládkou pomer výšky a šírky a môžeme im nastavovať nejakú farbu. Druhú planetu skopírujeme tú našu prvú planetu, nastavíme výšku a šírku, vieme nastaviť farbu, dáme ju na inú obežnú dráhu. Ak by bola veľká, dáme iný rozmer. Ďalšia planetka. Ak nevieme nastaviť presnú polohu planéty, tak buď pomocou CTRL a točením kolieska z myšky si väčšíme pohľad, alebo pomocou šípok na klávesnici vieme posunúť ten útvar. Takže ešte jednu. Dajme tomu taká planetka. A môžeme vytvoriť ešte jednu planetu.